Čeky ako maximálny srandista. Áno, môj humor je veľmi ťažký. Môj humor je dosť ťažko sfilmovateľný. Dokáže odviazať každého. Má drahá, tej. Neškrčím ťa? Nie, dobre to je. Pripravte sa na Anetu Pariškovú. Takú ďakú som videl už akedy u Sabinov, alebo tam daži. A ja som si vždy myslela, dík jaký cigán. Ty to tu celé moderuješ nejako zrazu. Tak, ako ste ju nikdy v živote nezažili. To by som ja vedel. A ja taká cipečka. Všetko, čo mám rád, aj s Marianom Čekovským. V piatok o 20.35 na Jojke. Buď psycho a buď psycho.